Ahojte, vítajte späť v dielni Parkside. Volám sa Filip a dnes si spolu postavíme skriňu na záhradné náradie. Všetky materiály a náradie, ktoré budete potrebovať, nájdete ako vždy dole v návode na montáž. Hneď sa pustíme do práce a všetky hranuly narežeme skracovacou a pokosovou pílou na správnu dĺžku. Pri 4 hranoloch musíme vziať do úvahy 15 stupňový sklon strechy. Na to je potrebné nastaviť na skracovacej a pokosovej píle 15 stupňov. Teraz môžeme zoskrutkovať bočné diely. Vezmeme spodný priečný diel, posunieme ho 50 mm nahor, prevrtáme ho a pevne priskrutkujeme. Rovnako postupujeme aj pri zvislej časti hore. Potom celý postup zopakujeme pri druhom bočnom diele. Tak, to by sme mali. Teraz je ten správny čas na pripevnenie plastových nožičiek, aby sa nám do spodnej časti bočných dielov nedostala voda. Teraz si vyrobíme dosky na zadnú stenu. Na to máme pripravené sieťotlačové dosky odolné voči poveternostným vplyvom. Tie si teraz pomocou ponornej píly narežeme na šírku 1 metra. Odrezky si určite odložíme, pretože ich neskôr použijeme ako police. V ďalšom kroku pripevníme 3 dosky zadnej steny. Na to som postavil oba bočné diely a upevnil ich v hornej časti, aby lepšie stáli. V spodnej časti na ne položíme prvú dosku. A znovu ju posunieme o 50 mm nahor. Teraz pripevním prvú dosku v spodnej časti pomocou jednej skrutky na každej strane, potom vedľa nej položím aj ďalšie 2 dosky a následne môžem na hornej strane označiť, o koľko musím skrátiť poslednú dosku zadnej steny. Teraz môžeme celú konštrukciu postaviť. Teraz prejdeme k priečnym nosníkom. Máme ich 3. Jeden dozadu a 2 dopredu, jeden pôjde dole a druhý hore a jednoducho ich priskrutkujeme. Horný priečný nosník umiestním do výšky zadnej strany. Na toho zošikmím smerom dopredu. A tak dosiahnem správnu polohu. Takže základnú konštrukciu by sme mali hotovú. Teraz ešte musíme zmontovať dvierka. Dvierka máme hotové a na každé dvierka namontujeme po 2 závesy, 10 cm od hornej hrany a 10 cm od dolnej hrany. Ešte jedna malá rada. Teraz naskrutkujem len 2 skrutky. Keď neskôr namontujem dvierka, môžem ich presne nastaviť a až potom naskrutkovať 3. skrutku. Skôr než namontujeme dvierka, musíme našej skrinky na nárade ešte vyrobiť strechu. Na to si vezmeme 3 strešné latky, priskrutkujeme ich navrch a pripevníme na ne OSB dosku. A odrezky zo strechy použijeme ako podlahu. Vznikne nám tak rovnaká škára na ľavej aj pravej strane. Urobíme čiaru na spodnej strane, kde ju máme odpíliť a teraz vezmeme ponornú pílu a podlahové dosky skrátime. Keď je podlaha pripevnená, môžem namontovať dvierka. Pritiahol som ich k sebe, pričom som medzi nimi nechal asi 5 mm medzeru. Teraz položím dvierka na doštičky a označím si, kde presne na bočných dieloch budú umiestnené závesy. Potom uvoľním svorky a pripevním závesy. Po presnom nastavení dvierok som použil odrezok dreva, na ktorý som namontoval zaisťovaciu západku a teraz viem určiť, kde mám vyvrtať dieru, aby západka držala. Teraz je naša skriňa pripravená na obloženie lištami robusového profilu. Tu je veľmi dôležité, aby bol prvý rad zarovnaný presne podľa hrán, pretože každá aj nepatrná chyba dole sa prenáša smerom nahor a je čoraz výraznejšia. Na určenie polohy prvej lišty som tu v spodnej časti pripevnil odrezok z dreva, na ktorý môžem umiestniť lištu. Hneď ju však nepriskrutkujem, ale ju potiahnem úplne dopredu a tak môžem určiť polohu prvej dverovej lišty. Potom ju zaistím svorkami a postup zopakujem aj na druhej strane. Aby dverové lišty zostali zarovnané, pripevnil som sem hore aj referenčnú dosku, o ktorú môžem pritlačiť obidve dverové lišty. A veľmi dôležité je pripevniť ich tak, aby najbližší bod lišty robusového profilu smeroval na stranu, ktorá bude vystavená poveternostným vplyvom. Ako dištančnú vložku používam časť lišty robusového profilu. Dobre, a teraz nám ešte chýbajú presne 2 lišty na každej strane, pri ktorých však musíme zohľadniť 15 stupňový sklon strechy.
Chýbajú nám ešte 3 police tu na pravej strane. Našťastie nám ešte zostali nejaké odrezky zo zadných stien, ktoré najprv skosíme a potom ich pripevníme tu na boku pomocou konzol. Tak, a teraz to už máme skoro hotové. Chýba nám už len strešná izolácia. Pred nalepením bitúmenovej fólie pripevním ešte zo spodu odkvapovú hranu. Vďaka tomu voda nebude stekať po spodnej strane strechy a prenikať do skrine na náradie. Teraz je všetko záhradné náradie spoľahlivo uložené. Skvelý spôsob, ako konečne vniesť do záhrady poriadok. Pustite sa do práce. Máš na to.